Ahoj, vítam ťa pri videu stránky Genedu. Dnešná téma je ultimátny blokovač reklám. Jedná sa o program Portmaster. Môžeš ho stiahnuť z tejto stránky, keď si dáš do Google. Čo vlastne robí tento program? Dokáže blokovať pripojenia jednotlivých programov na úrovni celého systému. Prakticky vieš zablokovať reklamy v programoch, ktoré by si normálne nevedel zablokovať. Uvediem príklad. Používam rozšírenie Dota+, ktoré mi vlastne ukazuje nejaké štatistiky po zápase z Dota 2. Pokiaľ mám zapnutý Portmaster, tak tu nevidím žiadne reklamy. Dobre, teraz ho vypnem. Musíme to predliknúť. Dota+, no vidíš. A už sa zobrazujú reklamy. Teraz zapneme Portmaster a ukážem ti funkcie Portmasteru. Portmaster má vlastne tieto hlavné funkcie. Zabezpečené DNS, to je v podstate DNS server, ktorý to pripája na internet, zjednodušene povedané. Má potom verziu, ktorá je platená, ale ja mám verziu zdarma. Na bežné používanie stačí verzia zdarma. Tu máš vlastne ikonky ovládacie, ičko ukazuje ti tipy, šípka sa skrie, počná lišta, network activity ti ukazuje pripojenie rôznych programov, čo vlastne robia, kde sa pripájajú. Vidíš, napríklad tu mám BitTorrent, hej, môžem dať blok IP, nastavenie aplikácie, tu si môžem nastaviť, či sa môže pripájať na sieť allow block prompt, že povolí blokovať výzva. A tak to môže pre každú aplikáciu robiť. Napríklad chcem zablokovať Beeple, tu mám Beeple, vyberiem block connection a blokujem pripojenia do programu. Tu si môžeš prepínať horné časti. Rozhranie je jednoduché, pokročilejšie, čiže vždy, keď si chceš nejakú aplikáciu povoliť a povoliť alebo zablokovať, tak si vyberš túto zozname, cez si môžeš to hľadať, dajme tomu zablokovať operu, hej, tu si dám operu, kliknem a môžem vybrať blok. Ďalšia zaujímavá vec je Saving Privacy Network, tá je len v platenej verzii a funguje to vlastne ako taká VPN-ka s tým, že by to až tak nemalo spomalovať pripojenie internetové. Potom je tu hlavné nastavenie Global Settings, ale čo je najzaujímavejšie, kde je ten zázrak tohto programu, je Privacy Filter. Privacy Filter si vlastne nastavuješ všeobecné správanie tvojho pripojenia. Že môžeš nastaviť, že povolené, blokované výzvu, ty dokonca môžeš bloknúť celý internet. Veľmi prakticky, ak niekedy potrebuješ zablokovať do časti internet, tak klikneš na toto a zablokuje to. Ale čo je tam najzaujímavejšie je filter list. Tu si môžeš pridávať filtre na reklamu, potom na stránky, ktoré sú potenciálne nebezpečné. Tu si môžeš rozkliknúť, ktoré filtre chceš použiť. Také zoznamy. Potom je to filter proti podvodom, proti rôznym iným. Potom je tu filter na obsah pre dospelých, pornografia, násilie, gambling, zmiešané. Potom tu môžeš blokovať Big Tech, napríklad môžeš blokovať Facebook, Amazon, Google. To už je taký extrém, ale keby si potreboval, vieš to zablokovať. Čiže vieš takto zablokovať komunikáciu tvojho počítača s Microsoft servermi, čiže dosť zaujímavé. Potom je tu experimentálny filter, kde si vlastne môžeš zablokovať špehovanie Windowsu, rôzne iné filtre. Treba samozrejme byť opatrný pri používaní tohto programu, lebo môže sa stať,
že napríklad to zablokuje aj stránky, ktoré nechceš. Dajme tomu, že mi to blokuje stránku, ktorú nemám tu takú hodnú, Drive Global. Tak tu môžem kliknúť na tej bodky a tu vyberiem, že Allow. Len tu je blok, keď je zablokovaná náhodou. Že sa môže stať, že nejakú máš zablokovanú, že môžeš dať do výnimiek. Hej. Proste geniálne na tom programe je to, že to blokuje v širokom rozsahu reklamu aj v aplikáciách, z ktorých to nie je možné normálne blokovať. Lebo ty vieš napríklad prehliadači blokovať reklamu, ale nevieš to v nejakých externých aplikáciách, ako je napríklad táto aplikácia. Vidíš, už reklamy zmizli. Ak chceš naučiť pracovať lepšie s počítačom, veľmi rád ťa to naučí v mojom kurze Práca s počítačom. Ak chceš naopak pomôcť s počítačom a nie sa to učiť, takisto ti rád pomôžem. Ďakujem za pozornosť.